Niekedy sa podarí, že máme šancu naozaj si vybrať a vybrať si správne. Tak vám ponúkam, lebo chcem. Svoj názor, postoj. Vy sa zariadite podľa seba. Ale zjavila sa mi pred očami dávnejšie. Janka Žitňanská. Poznám ju. Zodpovedný, charakterný človek. Plný energie. Plný odhodlania. A práve tam, kde to najviac treba. Pomôcť tým, ktorí sú bezradní a ktorí tú pomoc naozaj potrebujú. Nie je úzkostlivá. Je len spravodlivá a vie, kde tú pomocnú ruku podať treba. A myslím si, že takýto hlas by mal mať miesto v Európskom parlamente. Aby tam boli poslanci, ktorí sa neozývajú k veciam, ktorým nerozumejú a odhlasujú veci, za ktoré sa potom tak trošku aj hanbíme. Ale aby sme tam mali zástupcov, ktorí vedia, za čo hlasujú a majú to dobre zažité, prežité a zdôvodnené. Ja by som tam Janku nesmierne rada videla. Ak so mnou súhlasíte, tak jej skúste ten hlas dať.